Dobrý deň, ľudia. Dneska ideme znovu natáčať. Zvedavý. Nie som tu ako svedok, však. Natali som nepoznal, prečo by som mu zabil. Pohne tá mašinka. Sejsko Tak namiesto Eleny ste zabili Natali. Chcem advokáta. Keď príde, idem sa nájsť. Bum. Ešte som neobedovala. Aj, ja tu počúvam, ty vole. Mám tu makronky, malinové hrošičky od môjho obľúbeného Ty cukrára. kokos, to som načítala vždycky 2 hodiny. Čerstvá. Bum. Teraz budeme čakať, už prešla minúta a 2 sekundy. Aj, Mám aj cukriky. Dáte si jeden? proste si kúkam, ty kokos. Stavím sa No. na čokoládovú makronku, že je v tom vaša DNA. Čakajte. To dám. Môj dôkaz. Tak. Ty vole. To majako mám jase. Ty tak to je lepšie. Sa vám zdá, že... Ty kokos! Počkať. Tomu ja neverím. Ja tomu neverím. To jak rýchlo ide? Ty kokos, nová verzia je u nás. Ja vám to ukážem. Pozrite, ono tam bola 6. Ja vám to ukážem, aké to je postupnosť. Bože. Ja mám jazyk jak pes. Chce sa mi načítať mašinka. Vám povedala, že som odišiel. Nie, Ja tam... Ty kakas. No som zvedavý, čo tam dali preč, alebo pridali. vaša mama vás ľúbila. Už si nespomínaš na Kember. Ľudia, ak sa tešíte, no tak dajte like, odber, zazvonkom a napíšte komentár. Niečo o tomto videi z nového updateu. Vedel krútiť pedálmi, tak som ťa A mňa to tam zostaje ten šťastný gaz do starého updateu, ty kakas. viem, že sa veľmi nepoznáme. Reálne tu musí byť znovu raketa nových vecí. Každý, no tak to je... Ach, Teraz tu budem len pre vás. ja si spravím jeden svet. A po druhé, som zvedavý, aké bude pozadie, a po druhé som zvedavý, že čo tam bude pridané. Po tretie, ja to tam neviem. Čo? Jak tam môže byť to je to isté pozadie? Ty vole. Nemám testovací svet. Aha, test Máme to, máte 1000. Pošleme to prokurátorovi. Kde je Albert? Dávno odišiel, nepočkal ani na Scullyho priznanie. A Kristel? Pred chvíľou odišla. No. Ale to úplne to isté pozadie, čúďte na to. To je nová verzia. Tu mám hnedú kravomúrku. No, môžeš si ho vziať na víkend. Pohovorím si s No tak ideme sa tu pozrieť. Ďakujem. Najkrajší deň môjho života. Zase Nový disk. Ty kokos, ten vyzerá úplne nabušene. nerobím to pre teba, ale pre... Sú tu asi šíp zamorenia 22 sekúnd. alebo niečo. Tak teraz som Pozrieme sa. zobrát. Sú tu nové veci. Ale až tak ale raketa nových vecí tu není zas. Zbabelec. Čo? Je tu taký nový mob? To by som chcel vedieť. Či sa dačo nového pridali. Už seriete to.
Ak áno, no tak dajte like a odber. A to sú len papiere, nejaké debiliny. Ten sklad stačili vypratať, dostali nás. A toto bolo asi rovnaké, ok, z tejto si zoberiem len toto. Vypočujeme si ten disk. Nič tu nie za to znové len ten disk. Ja som myslel, že to je raketa nových vecí, ako bolo pri tej 1.21.6. Ty vole. To ani nič, len toto, lota. Hek. Ty vole. Tu asi dačo odstránili, to je bolo, len toto sa mi zdá. No nejaké drevo nové odstránili. Odstránili, jada. Ty tu ani žiadna raketa nových vecí, len tento disk. A ešte čo tam bolo? Asi nič. Počkať, to ja počujem pri tej krave, alebo tá robí. Tu máme hromozvon. Teba kúpil liek nášho dílera. Možno ten prípad oživí. Tady žiadna hudba. To je blbosť. To je raketa ničoho. V slovenskom znení účinkovali. To je raketa ničoho, ľudia. Chápete, to je raketa ničoho. A jak sa hovorí? No tak aspoň mám novú verziu. Ty, keby som pridal nové brnenie napríklad, to čo? Napríklad strašidelné brnenie. Ty vole. Na šipy. Ty vole. To je tragédia. To je hovno. No, v tejto novej verzii. Počkať. Ale kravovúdku červenú a ideme ich rozmnožiť, čo sa stane. Krafťák. Ja som myslel úplnú raketu nových vecí. To veľké hovno sem pridali. Bum. Speeder N. Ako toho zožereš, ty hajlko malý? Ešte? Čo? Vložím ho a aké idem hrať. Nie, to je... kokoina. Tento svet je debilina. Neviem, koho by tento svet bavil hrať ako ľudia, ale mám, že to je debilina. Pozrite, takéto debilné veci tu len. A neviem, čo má byť toto vlastne. Takže na to kašleme. Tiež debilina. Reálne, ja idem vytvoriť dajaký svet. Vodná elektrárne v Gabčíkovo vyrobí približne 10% elektrickej energie na Slovensku. To, že by mohla maďarská strana získať polovicu z nej za výrobné náklady, Tomáš Taraba odmieta. Normálne si to vymysleli. Úplný hoax. Oni sa tu postavia a povedia, no my o tom nevieme, my nevieme presne, ale my si myslíme, že to je takto. Hoax úplný, vymyslené, žiadnych 50% do Maďarska nejde. Opozícia ministrovi vyčíta, že neposkytuje dostatok informácií o rokovaniach s maďarskou stranou. Tomáša Tarabu a riaditeľa vodohospodárskej výstavby Petra Módru preto plánujú predvolať na
výbor pre Nový životné svet. prostredie. aby aj verejnosť sa dozvedela, Papňaň. Ty vole. o čo v tomto Pozrite. ide a zase to To je, aké by som to úplne... zahnutí Slovensko, že sa to uberá zlým smerom. Slajmov som nečakal. Minister sa zavrel za dvere s pár ľuďmi. Slovenská Čumte, aké by vám to logo malo. žiadna dohoda s Maďarskom, to je medzinárodná Ty vole. dohoda, ktorá môže byť prijatá v parlamente. Ja neviem, o čom vy tu rozprávate, o akých utajovaných rokovaniach. Pokiaľ sa Slovensko a Maďarsko nedohodnú o spolupráci, Ty vole. už bude opätovne To bude raketový svet. súdny dvor v Hágu. Ideme hrať. Slovenská televízia. Ľudia oznámil, že jeho strana Národná koalícia mení názov. Strana Vidieka má slovo hájiť Asi odstranili raketu vesníc. Sa mi zdá. Sa mi zdá, že raketu vesníc odstranili. Lebo to keby ste takto išli, tu všade raketa vesníc. No ja vám vravím pravdu. Tu všade raketa. Raketa vesníc, úplne všade. Ty vole. Experimentom strana Vidieka, ktorá sa bude v prvom rade starať o záujmy vidieckých občanov, nie je Máte rád kamarádu, dobre. Za hlas aj Smer hovorí o vidieku, len nám tu skladňuje jedna vec. Spolupráca so starostami a dofinancovaním samospráv stále je v vzduchu. Dáme ho vymazať, dáme to Nether chestov, Legend chestov a ešte na hardcore. že od 1. júla plánuje ukončiť poskytovanie Dáme ho máme drsná. Nie, nemôžem mať drsnú, lebo to nejde potom trochu legendková. Bum, bum. Bum, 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 bum. A máme. Ty vole. Dáme. Tu bude... Ty kokos. Akorát je to úplne najlepšie, ale tak aspoň dačo, ty kokos. prezident Peter Pellegrini na oficiálnej návšteve Druhú... No ne, už ide hajzlík. rozhovorov bolo upevnené a rozšírenie spolupráce vo vzájomnom obchode aj zahraničné výzvy. Rýchlo ja zoberiem Začína druhú. policajtov, ktorí budú pomáhať počas A turistickej sezóny. idem hľadať Prezidenti hovorili aj o dedinu. spolupráci v oblasti energetiky a o postavení Neviem, či by... Slovenska. Dedina! What the fuck? že sa nám podarí s Chorvátskom ďalej pokračovať aj v oblasti Ale znovu nebude raketa vesníc. Slovensko zostáva po spadnutí tranzitu z Ukrajiny naozaj bez dodávok plynu a ropy, zároveň aj zastavené Bum. iné ceny, preto som rád, že prebieha dialóg medzi Slovenskom a Chorvátskom o možnosti prípadnom využití terminálu LNG. Reálne ako vouzečky. Keď chcem nič ho... To čo je? A čo je to zablokované? Nie, to je naopak. Ty vole, to je naopak? Áno. Ukrajina a Rusko A čo iné by tu bolo až hento? zatiaľ čo Rusi ospravedlnili To som nikdy nevidel takto naopak. Kováreň. na mieste sú niekoľkí zranení. Ty vole, to je ešte jecka. Tu berem. dronov, a to najmä v oblasti anektovaného Krymu a Chudáci villageri. Tu okradnem. Rusko ovláda celú Luhanskú oblasť na východe Ukrajiny. Oh. Informoval o tom Moskvou dôsobený šéf okupačnej správy. Kyjev sa tvrdenie nevyjadril. Od začiatku vojny vypíše Čo tu robí pec ako? Okej. okupovaný ruskou armádou. Časť Luhanskej oblasti ovládli proruskí separatisti. Aj túto môžem zobrať kľude. Spravím mu väčšiu truhlu. Dá. Ideme vykradnúť iglu. Toto je to zlé iglu, no. To sú tie zlé igla. Ešte kováreň som chcel ísť vykradnúť villagerovia. Pedia! Kámo! Ale potrebujem. Čo ti ondí? Ty kokos. Okej. Ako bez uražky, ale ty vole.
Pedia. slobodu a priniesie nám prosperitu, už nemôžeme To bude armor. samozrejmosť. Teraz viac než inokedy musí Európa stáť pri sebe. Musíme vybudovať Diamantová helma. Hop. Železné boty. Ty vole. Hehe. Zlatý meč. Ako zo začiatku výbava. Poriadna. Ty vole, chýba nám chestplate, ty vole. Fuj, pardon. No. Ty kokos, železník tu bojuje. Tu je. Kde som bol? Poľsko za posledných 6 mesiacov ukázalo, že vie zvládať to diskusie a Ale ako jednu pec tu môžeme. Tu je tá rýchla pec. Tu berem. Už čoskoro sa napríklad začne debata o novom dlhodobom rozpočte Európskej únie. Z Bruselu Karolína Eštová. Čuník. Televízia. Na severozápade Nie ste čuníci. meste Melvica po útoku nožom zomrela jedna osoba, ďalšie utrpeli vážne zranenia. Útočníkom bol 29-ročný miestny Ale to od tejto rýchlo peci. potvrdil, že momentálne Ty hovno. nebezpečenstvo na príčiny Ty hovno. je známy. Ministri zahraničných vecí skupiny Sa vypeče za 3 sekundy. rokovaní o iránskom Čupa piči, čupa pída, aňu. infraštruktúru. Iránsky minister zahraničných vecí Abbas Arakči obnovenie rokovaní v najbližšom čase odmietol. Kde je cuník? Irán sa vrajte musí ubezpečiť, On ušiel ten že útoky. ajzel. Ty kokos. nemyslím si, že To je v pízde. musíme sa najskôr uistiť, že Amerika sa počas rokovaní nevráti. Ako jedla máme dosť. Bez problémov. Že sme schopní brániť sa a budeme v tom pokračovať, ak proti nám vznikne akákoľvek agresia. Vere diplomácie Ale to opäť, no tak musím tam ešte pridať styky. Americký senát No to ešte rýchlejšie ide, ty. To je hovno. Ale to hovno vydrží piecť. Británi sa usilujú už 20 No, o 2 styky ešte prídeme. legislatívu o škrtoch a výdavkoch, ktorá No však. zvýši americký dlh. Prezident Donald Trump chce podpísať do 4. júla, keď USA oslavujú deň nezávislosti. Zmeny v Čupa návrhu piňa, Senátu ňaňaňaňu. legislatívu Čupa piňa. Čupa piňa. Takmer 1000-stranový návrh zákona nazval americký prezident Čuma, čuma, truhla. však upozornil, že je Ktorá je plná hovna. národný dlh stúpnuť o vyše 3000 Čupa piňa, ňu. Vynikajúca legislatíva obsahuje masívne zníženie daní. Keby ju neschválili, dane vystúpili o 68%, čo by bolo najviac v histórii. Nikto ešte nevidel. ktorí celú noc argumentovali pomocou pozmeňujúcich Čupa piňa, ňu. Demokrati poukazujú na jeho nedostatky pre Ty spoločnosť kokos. ktorí majú v Nemá Senáte väčšinu, no tuhly, nemá. rozpočte vítajú. Každé dieťa bez ohľadu na rasu, bohatstvo alebo O, hentu pes potrebujem. si zaslúži prístup ku kvalitnému vzdelaniu. Toto ustanovenie o daňových úľavách uvoľní miliardy dolárov. Kritici Ďakujem. zákona hovoria, že po jeho schválení príde o zdravotné poistenie Čupa približne 12 miliónov Američanov. Čupa piňa, ňu. Čupa piňa, ňu. Cucák, cucák, hovno, cucák. Donalda Trumpa kritizoval aj jeho niekdajší spojenec Elon Musk. Na sociálnej sieti Vy mačky, vy kačky. Tak. Že spravia. Za najväčší nárast dlhu v histórii by sa mal hanbiť. Sľubujem, že ďalší rok primárky prehrajú. A to aj keby to bolo to posledné, čo na tejto zemi urobím.
Čo predávaš? $40 na dokončenie múru na hraniciach s Mexikom. Ďalších viac ako 15 miliárd poputuje na posilnenie ochrany hraníc a dajú Ty aj kokos. pohraničiarov. Sa reálne začínam Platia báť. poplatky pri žiadaní o azyl. Kamarát Čo papi dať? televízia. Nič sa nestalo. Informácie v aplikáciách Nič sa vôbec nestalo, ty kokos. Nič sa nestalo. má svoje úskalia. O jej využití Ja veď malo to ešte jedno prasa. diskutovali novinári z celej Európy. Vrátane našej Ale ako talianskej verejnoprávnej šťastie mám pekné. Koľko káv sa v Taliansku v priemere vypije za 1 minútu? Koľko ľudí prešlo za posledných 5 rokov námestím svätého Petra? A koľko novinových článkov vyjde každý deň len o Ríme? Otázky, na ktoré by sme odpovede hľadali celé hodiny. Umelá inteligencia to zvládne za pár sekúnd. Využívajú na prieskum aktuálnych tém, ktoré rezonujú v spoločnosti. Napríklad pri prepisovaní textov z najatých rozhovorov nemusíme strácať čas, ale môžeme to zveriť umelej inteligencii. Môže pomáhať efektívnejšie produkovať správy v rôznych jazykoch. Môže pomôcť pri analýze, objavovaní nového obsahu, ale aj pri tvorbe nových formátov. Na druhej strane rozmach umelej inteligencie prináša aj konkurenčný boj. Mladí ľudia väčšinou používajú sociálne siete a už teraz začínajú vyhľadávať informácie cez aplikácie s umelou inteligenciou. Takže celý mediálny sektor je v ohrození. Musíme si to uvedomiť. Ešte stromy pokácať. Mám 7 týchto dubových. Hoci ich vývojári ročne investujú miliardy do vylepšení, stále nejde o dokonalý nástroj. Najväčším rizikom sú mylné informácie. Ty vole, ja tých veľkých zabijem tým touto. Musíte si klásť otázku, či je to správna informácia. Tu dostaneš zlatým mečom. Musíte používať ako vyhľadávač, ale skôr ako sprievodcu. A rozhodne by sme sa nemali vzdať našej ľudskej inteligencie v prospech tej umelej. Jauhajs. Sme úplne na začiatku, ale už teraz vidíme, ako rýchlo to napreduje. Preto otázkou je, ako sa tomu prispôsobiť a ponúknuť publiku alternatívu, ktorá bude presná a dôveryhodná. Pred výzvou, ako umelú inteligenciu využívať efektívne a zároveň zodpovedne, Choďte do prkna. dôležitú úlohu Pici cimbrusy. napríklad v zdravotníctve. Jozef Kubánek, Slovenská televízia. Extrémne horúčavy a lesné požiare trápia nielen Európu, ale aj Spojené štáty. Vysoké teploty si v Taliansku vyžiadali dve obete. Na západe Turecka v okolí Izmiru evakuovali pre požiare asi 45 000 ľudí. V nemocniciach hospitalizovali 79 zranených. Odborníci upozorňujú, že v dôsledku klimatickej zmeny budú požiare stále Dobrú nocku. Sladké sničky. bojujú s lesnými požiarmi v provincii Izmir na západe Turecka. Spinkali sme sa. Rozšíril aj v letoviskách Antalya a Mersin. Choďte do Ach. Na niektorých miestach prerušili dodávky elektriny. Tu váža. Hasičských lietadiel sa do Ty vole, mal by som sa už asi normálne vyjadrovať. Ale je to fakt otravné, tí slajmovia. Bum. So živou zápasia hasiči aj v americkej Kalifornii. Požiare Wolf a Juniper spálili viac ako 1500 hektárov. Ale netlapkajte tu vy, kačky, mačky, sračky. Od mesta Los Angeles viac ako Choďte 50 do... ľudí. Ach, ale tí slajmovia sú ľudia otravní jak pes. Tam musíte... Nezvyčajne vysokými Ticho. teplotami zápasia v Španielsku, Anglicku, Francúzsku, ale aj Nemecku. Odborníci odporúčajú, aby ľudia počas dňa To je jak ticho. a nezabúdali na dostatočný príjem A kde je železný golem? Ohrození sú najmä tí, ktorí pracujú vo Presky mám Miro. Oni ho zabili. Zamestnancom skracovať pracovný čas a umožňujeme im častejšie prestávky. K dispozícii majú chladničky a nápoje. Plamene sa rozhoreli aj vo Francúzsku. V Paríži na dnes vyhlásili najvyššiu výstrahu pred horúčavami. Platí aj pre ďalších 15 francúzskych miest. Očakávajú teploty do 41 stupňov Celzia. Je ešte jeden golem. Keby dropol 4, Diana Bremkusová, Slovenská televízia. no lepšie ešte 5. Vysoké teploty 5 je max, čo môže z golema padnúť. už začínajú so špeciálnou starostlivosťou. A na to začne
Ja to zaspím za chvíľu reálne. Čo by mali podľa teba zvieratka robiť, aby zvládli tie horúčavy? Mali by sa kúpať vo vode. Videli sme zvieratka ako tie zvoničky. Dnes sa najviac teším, ako tie zvieratka uvidím papať na zlinu a určite sa na to teší aj moja malá. Počas horúcich dní zvyknú ošetrovatelia zvieratá osprchovať. Nie všetky totiž majú vo výbehu vodný zdroj. Vy ste sa divili, veľmi to majú radi, aj také Dajme si týdnu. Austrálie. A samozrejme je tam zvýšený dozor v rámci pitného režimu. Najťažšie to majú kopytníky. Tam je skutočne dôležité, aby bol zabezpečený pravidelný prísun kvalitnej čerstvej vody. Kopytníky, medzi ktoré patria napríklad kone, riešia horúčavy aj schovávaním sa v chládku. Osviežujúcou delikatesou je pre zvieratá tzv. Zmrzlina. V skutočnosti je to No, ale tam musí byť zriadenie, poklad. ktoré obľúbujú predovšetkým šelmy a primáty. Druhov, ktoré si to vyžadujú, tak im doplňame do ich bazénov, kde sa veľmi radi kúpu, zvláštnu alebo chladnejšiu vodu pre aj pernaté dravce, napríklad, ktorí sa tiež radi Yes! im ponúkame také mobilné kúpacie vaničky. Nie všetky zvieratá horúčavami trpia. Veľké teplo majú mimoriadne radi napríklad opice. Pri opaľovaní môžeme často nájsť aj lemurov kata, supy či kondory. Petronela Mahdalová, Slovenská televízia. Aj túto letnú sezónu pokračujú na strednom Slovensku zážitkové vlaky. Turistov prevedú po celom Banskobystrickom kraji. Okrem historických súprav im predstavia aj turistické atrakcie v regióne. Prvým vlakom, ktorý toto leto vypravia, bude v sobotu Banský expres. Cieľom týchto historických zážitkových vlakov je zaviesť pasažierov na miesta, na ktoré by sa normálne možno nepozerali, ako do regiónov, kde by sa nevybrali. Čiže napríklad taký Horehronský expres zavezie na Horehronie, potom máme Sklársky expres, ktorý spojí stredné Slovensko s regiónom Novohrad. Ďalej máme Zbojnícky expres, ktorý napríklad premáva v regióne Gemer a prepája sa s Horehroním. Ďalej môžem spomenúť Banický expres, ktorý ide smer Nová Baňa a veľmi obľúbeným vlakom je aj Express 34 tunelov. Turisti chodia na skalnaté leso vo Vysokých Tatrách pre pekné národné výhľady, občas aj pre stíšenie a pokoj. Nachádzajú ho nielen v prírode, ale aj v najvyššej položine Kaponke v strednej Ale no Európe. tak ja som tam niekde nechal krafťák. Bohoslúžby. Dnešná liturgia pripomenula, že je to už 10 rokov od jej vysvetlenia. Už som sa šiel dosrať, ty vole. Naši ja si urobiť štít. Galéria a kaponka. O postoju vyššie majú totiž otvorené dvere všetci tí, ktorí túžia rozímať a modliť sa. Striedajú sa tu Gréci, rimokatolíci a sem tam aj evanjelici. Je to najvyššie položená kaponka v strednej Európe, vo výške 1990 metrov, nachádza sa v budove Národnej kultúrnej pamäti Gencian. Na bohoslúžbe ste vítali v turistických topánkach aj po ceste z vrcholu či vysokohorského sedla. Pozrite, dnes máme kaponky na letiskách, dokonca, že v niektorých nákupných strediskách je možné sa stíšiť, tak o to viacej máme tu jednu veľkú kaponku a to je Božia príroda. Hora je červený blízko, Pánu Bohu, som Sa to a ostalo sa pravidelne konajú sa aj pred Vianocami, keď skauti vynášajú betlehemské svetlo na Olínsky štít. Ich vedúci kňaz Andrej Levitý priznáva, že sa často prichádza nielen, aby odslúžil omšu, ale aj preto, aby sa odtiaľto spustil na padáku. Vždy, keď na to kaponku Hotovo. na tým priestorom, tak si tak uvedomujem, že no, je to také, že potrebujeme aj to požehnanie. A vlastne všetci, čo tu do tých chôr chodia. No a tak ako turisti, aj kňazi sa sem dopravili v kamíne lanovky. Priznám sa, že tie prvé sekundy a minúty nerobia trošku problém, kým si zvykne. Nemám rád vždy také, že predo mnou priepas, a už potom si človek zamyslí. Z Vysokých Tatier Ivana Rankovská, Slovenská televízia. Pekný deň. Podzimálke sa Martin Februári ešte rok platnú zmluvu. Washington si nášho elitného obrancu poistil na ďalších 7 rokov. V dohode s Capitals došlo expresne rýchlo. 25 rokov
Výročný obranca je v organizácii Washingtonu od roku 2018 a za sebou má najvydarenejšiu sezónu. V 81 zápasoch základnej časti NHL nazbieral 25 bodov. Mali v hlavnom meste USA nad Čínou. Ty vole, ja som si mohol spraviť achievement, ty vole. Ja môžem dnes vaše iglu vlastne. Reálne troška môžem cheaty. Washington nechcel podstúpiť riziko, že by sa slovenský hokejista ocitol na listine obmedzených voľných hráčov a preto Fehervári mu ponúkol 7-ročnú zmluvu Jasné, ale medveď. pričom v budúcej sezóne Čo je manky na nový ročník NHL začne jubilejným trojstým zápasom v drese Capitals. Sahur. Na úkor Interu Miláno a obhajcu trofeje Manchesteru City postúpili brazílske Fluminense a saúdsko-arabský Al Hilal. Citizens prestrieľali Al Hilal sa iba pokus Bernarda Silvu z 9. minúty. Góly potom padali v Holandii až pozný strán. Najprv v rozmetí 6 minút. Ty kokos. A následne poslal duel do predĺženia Holand. V extračase Tripy, tropy, balóny. najúspešnejší saúdsko-arabský Podolky. čo Angličania zareagovali súťou striedajúcich Čerkyho s Fodenom. Víťazstvo Al Hilalu 4-3 zariadil v 112. minúte druhým golom v zápase 22-ročný Brazílčan Marcos Leonardo. Ešte predtým šokovalo futbalový svet Fluminense, ktoré v Charlotte otvorilo skóre už po 3 minútach zásluhou 37-ročného Hermana. 3 plus koľko je 4? 3 plus 1. Počkať, 3 plus koľko? 3 žalva. Debilina. Toto je niečo. Pobobili kuziny. Rebeka Šramková vypadla rovnako ako pred rokom v prvom kole tenisového Wimbledonu. Včera podľahla nasadenej 21-ke Tripy, tropy, balóny. Dnes skončila na turnaji svetová trojka Jessica Pegulová a Ale no tak. Jankou Kočaretovou 2-6, 3-6. Dvojnásobná víťazka finalistka z rokov 2022 a 2023 Ons Žaberová z Tuniska skrečovala duel s Bulharkou. Ráňala všetky druhy piec. 6-7 a 0-2. Už v prvom sete požiadala o lekárske ošetrenie. Na začiatku druhého zápasu vstala a dvorec opustila v slzách. Na postup do druhého kola sa poriadne natrápila minuloročná finalistka Jasmine Paoliniová. Svetová peťka prehrala úvodný set s Anastasiou Sevastovou What the fuck? 2-6, no potom zlepšila servis a duel otočila. 29-ročná Talianka dovolila uhrať o 6 rokov staršej Lotyške už iba 5 gemov. A síce bývalá 11. hráčka sveta, ktorá sa aktuálne nachádza až na začiatku 5. stovky rebríčka, odvrátila pri svojom Dobrý deň, ľudia. už nemala nárok. Kto chce? 2-6, 6-3, 6-2 stretne v ďalšom kole s ruskou Čarný. Aha. Španiel Carlos Alcaraz musel hneď vo svojom úvodnom súboji potvrdiť vo Wimbledone fantastickú bilanciu 5-setových zápasov. Včera v Londýne odohral 5. takýto duel a opäť bol úspešný. Nečakaný odpor kládol svetovej dvojke skúsený Talian Fabio Fognini. Ďakujem a prišiel som o uhlie. Na víťazstvo sa v prvom kole s 38-ročným Fogninim poriadne potrápil. V prvom sete síce zvíťazil 7-5, no následne Talian ovládol tiebreak a začínalo sa odznova. Po ďalšom víťazstve 7-5 mal opäť navrch Alcaraz, ale Fognini svojou presnou a rutinérskou hrou získal štvrtý set hladko 6-2. Sahur. V kľúčových výmenách bol presnejší a trpezlivejší Alcaraz, ktorý po víťazstve 6-1 natiahol víťaznú šnúru vo Wimbledone na 15 zápasov. Na tráve All England Clubu prekvapivo končí semifinalista posledných dvoch ročníkov Daniel Medvedev. Tak, sme sa pohľadom za námi. 6-7-2-6. Francúz ukázal pevnejšie nervy v oboch tiebreakoch rovnako v rozhodujúcom sete a druhýkrát sa teší zo skalpov hráča 110. To je jaj. Prišiel som sa povzbudený finálovou účasťou na turnaji v hale. Mal som v dnešnom zápase svoje šance, no nevyužil som ich. Možno keby som proti Boncomu nastúpil v druhom alebo treťom kole, podal by som lepší výkon. Večer si pozrite 2 sekundy v hodine.
tú diamondovú helmu, je tupec. Ty vole, 2,5 hapka. Ty kokos. Ty vole. Tu som. V pohode. Nič sa stalo. Fuh. Ty vole. Pri príležitosti príchodu slovenských bratov na územie Veľkej Moravy vás pozývame sledovať živé štúdio s odborníkmi o 20:30 a následne o 21:00 aj priamy prenos zo slávnostného programu na Hrade Devín, počas ktorého vystúpia známe osobnosti slovenskej kultúry a umenia. Thank you very much. Hej. Na jednotke a 24. Na prvý pohľad obyčajný. Naučím ťa to. Toto je jednoduchšie musím stíť. Máš králičiu kožu. Ukrýva hlboké posolstvo. Oháňať sa, Kto chce králičiu? ale oháňať sa rozumom. To je dobré. Pozrite si filmový klenot Štefana Overa. Adšik sa mi. Kosenie jastavej lúky. Tak sem kožu vyhodím. Na jednotke. Ale nie sa. Ty kokos. Polívka. Snehový blok. Aj. Petropy, balóny, lúly. Kokosiny. Nemecké seriály Gete a ja. Premiére. V nedeľu o 20:30 na jednotke. Pokojnom živote. História napísala celkom iný príbeh. 600 strán. Baf. Úspešný český seriál o obyčajnej rodine. Nespočítané dieťa. Neobyčajných časov. Za všechno můžou komunist. Frigo, Camelo. Tento program obsahuje audio. Ideme. Pi. Dobrú nocku. Sladké sníčky. Nech ti mamka upeče medovníčky. Ha. Co je stalo? Mobíny, guziny. Frigo, Camelo, Borika. Čo? Sadawe. Frigo, Camelo. Boleka a ta hop. A job. Hlavne ľudia už boli oči. Hlavne sa tu na nejakého baroku stadiskovám napríklad. Postele dám debilkom. Ty kokos! To idem skúsiť. K sebou dám postel. Ďakujem. Tady tečka, tu si dám postel, respím pod. Ja sa tu asi zabývam. Hop. Máme sem dvojtruhu. Ja som kokos. Monika. Hlavne ja si dám toto.
Tu mám čo? Aha. Frigo, kam? Kde mám ostatné pece? Poprvé, Som teda treťou generáciou, ktorá kovári. Sú našim jediným zdrojom obživy. ja som ich asi kde položil. Není problém. Dve som získal, aj tieto som dve získal. Není problém musť. Nestojíme tu. Stačí otvoriť mrežu a vybrať ryby. Rila, urkala. Cappuccino assassino, rila. No a ja si dám všetko dole. No sem to skoval do truhly. Sa bojím. Je to nechám zapnuté. Dáme respawn point a necháme to. Ty vole, ja som to nezablokovaný, to villager otvorí a máme po chlebe. Jak sa hovorí. Bobini, tupcini, guzini. Kamil. Sahur. Orka la. Ty kakas. Tu máme telku v altánku, ľudia. Tak ľudia, toto je asi všetko. Tak, dajte like, odber so zvonkom, napíšte niečo z tohto nového updateu. Či sa vám tá hudba páčila, keď to ani hudba nebola, som to nepočul, ledva som to počul. Ľudia, ale ak si myslíte, že to bola hudba, on to nebolo počuť za to prvé, čo tam bolo. Tá Minecraft hudba sama od seba, čo vám robí z toho počuť. Napíšte, tak keď si to myslíte, tak za tedy čus.